Chceš ho tlačiť ty? Dobre, tu máš. Počkajte! ¡Miguel! Puedo ver en ti y el reflejo de mi depresión. Puedo ver el perfil del fantasma que hay en mi interior. Y no he dejado de fumar y no puedo dormir. Y en medio de la soledad sigo pensando en ti. Y no te Decka, neviete, prečo ma Mia neprišla navštíviť? Mala toho dosť veľa, vieš. Neviem, možno kvôli sa na mňa skúškam. hnevá, lebo pamätáš si, ako sme boli v nemocnici a rozprávali sme sa spolu. Potom si prišla ty, ale ona z nejakého neznámeho dôvodu odišla a ja som nechápal prečo. Vieš, ona je temperamentná, Miguel. Je proste taká, ale ty sa kvôli tomu Je trochu netrápš. divná, ale málo kedy sa hnevá. Všetko, čo sa deje, je naozaj veľmi čudné. Napríklad včera som mal takú vidinu s Miou, bola pri mojej posteli a zrazu vidím... Mala celkom iné vlasy, vyzerala ako keby to bolo už veľmi dávno a zdalo sa mi, ako by ma pozorovala, chápete? A veľmi sa mi to páčilo, ako sa na mňa pozerala. Naozaj? Áno. Áno. Mia sa mi páči. Ale čo? no, neviem, či nemá frajera, alebo či s niekým nechodí. Na jednej strane si nepamätám, čo sa s ňou stalo, ale moje srdce mi hovorí, že sme boli spolu a som z toho dosť zmetený. Si do nej zamilovaný? Estoy tan conectada a ti. Áno, páči sa. Sueños te veo y yo me muero. Pozrite, viete čo? Naozaj mám pocit, že sa na mňa pozeráte ako na blázna. Nie. Áno, potrebujem vedieť, či som niekedy niečo mal s Miou, či niekedy bola mojou veľkou láskou. Ide o to, že... Vieš, Ide o to, že čo? O čo ide? Roberta, ty si mi pomohla spomenúť si na môjho otca. Takže teraz potrebujem, aby ste vy dvaja, teda ak ste naozaj moji kamaráti, aby ste mi povedali všetko o mojom živote, ako som žil, s kým som chodil. Iba tak si budem môcť začať spájať myšlienky a dávať si všetko dohromady, ale potrebujem, aby ste mi pomohli. Prosím vás o to.